Ako vidíte, som späť, ja som Jakub a idem ťa u nového videa. Ako ste mohli vidieť na začiatku, ako prvé video na novom kanáli MTSVEK Kabalitacik sme spievali so spolužiakmi Maceka Igor, prostredný. Nevadí, ale bolo to epic video, dal som do toho filtre, všetko zapojím, profilovka mi ešte nevyšla. Ešte som musel 4 hodiny zariadovať, vytvárať. No, ale čo sa týka môjho kanálu, ako ste mohli vidieť popis, kanál, ktorý poteší očko, ja to pravda budem tvoriť videá. Dokonca možno budem mať screeny. Nie z hier. Ale budú aj z hier, ale z počítača, takže sa môžete na čo tešiť. Bude to iba hlavne Counter-Strike.sk, takže tešte sa. Je to pre mňa podstav toto. Hej, akože nový realizačný kanál. Čo sa týka môjho študíka, akože pobývam si dobro. Novú kameru, novú klip kameru. Tu mám svoj notebook. Tu je moje štúdio, lenže vidíte v akom je stave. Bože, toto pečiatko hľadám 2 roky podľa mňa. Už toto je kasa. Tu som mal obok. Potom odpracujem a tu mám repra, čist, mám myšičku a tu mám svoj milovaný notebookčik. Čo sa týka môjho bytu, akože mám nejaké plány, teda mám nejaké miesto, kde by som mohol natočiť. Mám nejaké plány, čo by som mohol natočiť. Kde vám ukázať moju izbu. Úplne, ale že úplne, toto nie sú moje veci. Toto sú moje veci. Moje true place. Tu bývam. Tu je moje postel. Tu je tabula, ktorá sa bude... Tu budú plány. Tak. Takže máte sa na čo tešiť. Hej. Budete mať aj, budeme mať sériu s Pokémonmi. Mám nového Pokémona. Ukážem vám nového Pokémona. To je pre mňa legendárny Pikachu. Pikachu. Legendarita Pikachu. A mám tu ešte nejaké kartičky. Žiadna GX, ešte žiadnom balíčku nepadla, takže nič moc, nič extra. Možno, že bude mať Instagram, možno, neviem. A na ten Instagram určite budem fotiť touto vecičkou. Funguje. Tu je môj krásny, prekrásny Marvelovské vydanie môjho krásneho Playka 4. Tu mám hry na PlayStation, ak by ste sa pýtali. Môj parfum, minulý rok som mal s týmto, teda nie minulý rok, minulý kanál, čo som mal s tým, s touto krásnou voňavečkou. Také, ale takú spoluprácu, že to sa nedá opísať a mám ju zase. Ďakujem Kežlarive, že som mohol, niekto môže súťažiť o produkt Kežlarive. A ešte vám chcem ukázať jednu novinku, čo pripadla na kanále. Táto kráska to je, hej, Valencia, Stojan, Šické, vieš, musí byť. Toto je moja asi najobľúbenejšia časť. Byť tu môj melón. To vyzerá nejaká komoda. Takto. No takže, ako môžete sa tešiť na fajné videjka a tak sa majte a lieky užívajte.